Čo je to zlo? Lebo pod tým slovom zlo si každý predstavuje niečo iné. Zlé dieťa, zlá potrava, ale čo je to zlo v tej esenciálnej podstate? Áno. Tak pozrite sa. Poďme povedať, čo je dobro. Hej. Čo je dobro? Hej. No, dobro, najväčšie dobro a najväčšia láska je všemohúci Boh. Bytosne. Hej. A všetko to, čo je proti Bohu, je nedobro. Je zlo. Hej. Čiže vlastne celý náš život je iba o tom, vyberáš si lásku, alebo si ju nevyberáš. Není pravda, že Boh zatracuje, človek sa zatracuje sám, keď si vyberá zlo. A Boh len rešpektuje, prečo, lebo je láska, tak rešpektuje tvoje slobodné rozhodnutie. Hej. Čiže zlo, akékoľvek zoprete sa Božej vôli. Akékoľvek. Boh je láska. Tak, jak láskavý otec chce vždycky dobro tomu dieťaťu, aj vtedy, keď ten otec nabere tvar lásky neláskavej, vždycky je to láska. Aj vtedy, keď mu priloží. Aj vtedy je to láska. Hem povie, nechod na tenký ľad a on rozmaznaný pôjde. Otec mu nastriela, povie, otec je zlý. Prejde 10 rokov viac a povie, táto bol správny chlap. Dobre, že mi priložil. Veď by som sa utopil. Hej. Čiže nevždycky pochopíme, nezáleží. Boh vždycky hrá za nás. On je tak perfektný, že furt nám prihráva. On furt hrá za nás. Do poslednej chvíľky. Ak pri tebe Boh nestojí, to nie preto, že Boh ťa opustil. Ty si opustil Boha. Vráť sa k nemu. Prečo ty musíš? No, on rešpektuje tvoje slobodné rozhodnutie. Ak ty ho nechceš, no tak on čaká. Hej. Jeden krok správ Bohu a ja všimol si, Boh spravím 100 k tebe.